Welcome to the program. Thank you very much. I'm glad to be here today. Som rád, že na tejto stanici televíznej môžem dnes byť. Je nám to čest, že vás môžeme osobne stretnúť. Počas posledných 50 rokov ste boli vo viac ako 130 krajinách a chcel by sme o vás, vašej službe vedieť viac. Viem, že je mnoho poslucháčov, divákov, ktorí by chceli vedieť viac o vašom pozadí, ako ste sa vy stali kresťanom. Aby som to skrátil, narodil som sa v 1933 roku. V 48. roku som prijal Krista ako svojho osobného spasiteľa a bol som pokrstený v baptistickej cirkvi. V 1949 roku som prijal krst Svätým Duchom a od toho času som vlastne začal zvestovať Božie slovo a od roku 1951 kážem a v roku 1955 Boží muž prišiel do Nemecka pod menom William Branham. A tie zhromaždenia zmenili môj život. Videl som biblické dni, videl som službu, apoštolskú, prorockú službu a od toho okamihu zvestujem plné evanjelium s mnohými, mnohými po celom svete. Je to veľmi zaujímavé, boli ste pokrstený v baptistickej cirkvi a potom ste boli pokrstený so Svätým Duchom, čo je nezvyčajné pre baptistickú vieru. Ako sa to stalo? Nuž, tento prvý krst ponorením, ten sa stal v jednom meste a to druhé, ten krst Svätým Duchom, ten sa stal v meste Hamburg. To bola konferencia, letničná konferencia z väčšej časti a bolo tam mnoho ľudí zo Spojených štátov, dokonca aj Paul Herman, ktorý natočil bombardovanie Nagasaki a Hirošimy. On svoj život odovzdal Pánu a keď sa vrátil a bol jeden z hlavných rečníkov na tej konferencii v Hamburgu a modlil sa za tých, ktorí si želali prijať krst Svätým Duchom. Ako vysvetlíte krst Svätým Duchom? Čo sa stalo? Nuž, stalo sa to ako v dňoch Biblii, v deň letníc. Keď som bol naplnený Svätým Duchom, začal som hovoriť iným jazykom, ktorý som predtým nepoznal, ale bol to taktiež krst lásky. Láska Božia bola vyliata do našich srdc skrze krst Svätým Duchom. Nie je to len hovorenie, je to život. Je to život, ktorý žijeme pre Krista. Zmienili ste, že keď ste stretli Williama Branhama, váš život sa zmenil. Čo bolo také výnimočné na tom zhromaždení? Bol to týždeň zhromaždení a ja som mal mnoho slz, keď som tohoto muža počul kázať. On po kázaní zavolal ľudí ku Kristu ako o svojmu osobnému spasiteľovi. On sa modlil za chorých bez ohľadu na to, čo tí ľudia mali, či boli slepí, či boli chromí, či boli hluchí. Keď sa on modlil, a to sa stalo na verejných zhromaždeniach, priamo na pódiu, každý to mohol vidieť, stalo sa to priamo na mieste. Slepý prijal svoj zrak. Boh potvrdil svoje slovo, tak ako to bolo v službe nášho Pána a v dňoch Biblie. Bol som tak dotknutý a mal som len jednu otázku. Čo tento muž verí? Čo on učí? Za čo im stojí? A potom prirodzene som sa o Božom slove dozvedel viac. Čo si myslíte, že čo bolo iné v tomto mužovi Božom, Williamovi Branhamovi, keď ho porovnáme s inými služobníkmi dnes?
Už musím byť úprimný. Musím byť úprimný. Ja som si overil jeho učenia so slovom Božím. Učenie o božstve, učenie o vodnom krste, učenie o krste Svätým Duchom. Každú vec, ktorú učil, som skúsil Božím slovom, originálnym Božím slovom. A ja som poznal osobne mnohých mužov Božích našeho času. Nechcem zmieniť mená, bol som v Dallase a v Tulse, v Oklahome, na mnohých konferenciách, ale keď sa jedná o Božie slovo, oni majú svoje služby, oni budujú svoje kráľovstva, ale keď sa jedná o Božie slovo, oni sa nemôžu porovnávať s tou apoštolskou, s tými apoštolskými učeniami a krstom. To je ten veľký problém. Povedzte mi, ako chápete spasenie? Kedy je niekto spasený? Najprv musím poznať, že som stratený. A v tom okamihu, keď zaznie kázanie, Svätý Duch ma usvedčí o hriechu neviery, o hriechu všeobecne. Ja som plakal a prijal som Krista ako svojho osobného spasiteľa. Veril som, že On za mňa zomrel na kríži Golgoty, že On prelial svoju krv, že ma vykúpil, a ja som ho prijal ako svojho osobného spasiteľa. Ako sa to stane? Je to nejaký náboženský rituál, ktorý musíme nasledovať? Ako sa to stane? Nie, jednoducho sa to stane. Jednoducho sa to stane. Počas kázania Svätý Duch ma započal usvedčovať a ja som sa len modlil, Pane, tu som stratený, zachraň ma, daj mi večný život, pretože chcem žiť večne. Aký je potom ďalší krok? Keď niekto toto učiní, znie to veľmi jednoducho a napriek tomu veľmi pravdivo, keď niekto to učiní, že pozve Krista do svojho života, aký je ďalší krok? Ďalším krokom na základe toho veľkého poverenia je krst. A musíme veľmi dobre sledovať to veľké poverenie, ktoré pán dal v Matúšovi 28, v Markovi 16 a v Lukášovi 24 a v Jánovi kapitola 20. A apoštol Peter bol prítomný, keď pán toto veľké poverenie dal, tak ako je zaznamenané v štyroch evaneliách. A v deň letníc, hneď pri vyliatí Svätého Ducha, v deň, keď novozákonná cirkev bola založená, tieto slova vyšli z jeho úst. Čiňte pokánie každý jeden z vás a nechajte sa pokrstiť v mene Ježiša Krista ku potvrdeniu odpustenia vašich hriechov. Odpustenie sa deje skrze krv, ale my v krste potvrdzujeme, že sme prijali odpustenie našich hriechov a sme pokrstení ponorením v mene Pána Ježiša Krista. Aký významný je krst pre niekoho spásu? Je absolútne dôležitý, pretože náš Pán povedal dve veci. V Markovi 16, tí, ktorí uveria a budú pokrstení, tí budú spasení. Tí ostatní budú stratení, odsúdení. Takže všetko, čo náš Pán povedal, je dôležité a musí to byť učinené. Nie je pomimo toho žiadna cesta. Aké dôležité je byť pokrstený správnym spôsobom. Myslím, viem o tom, že rôzne cirkvi, rôzne krstia, niektoré v mene Otca, Syna i Ducha Svätého a niektoré krstia, alebo tvrdia, že musíte byť pokrstení len v tom jednom mene Ježiš. Aké dôležité je to? Je to veľmi dôležité. A náš Pán dal poverenie krstiť do mena jednotné číslo
Otca, Syna a Svätého Ducha. Predtým, ako idem krstiť, musím poznať toto meno, musím vedieť, aké je to meno, v ktorom sa Boh zjavil ako Otec v nebesiach, vo svojom jednorodenom synovi na zemi a vo svojej cirkvi skrze Svätého Ducha. A to je novozákonné zmluvné meno Ježiš. Takže každý krst, ktorý sa dial od dní letníc, sa stal na základe Matúša 28:19 v mene Pána Ježiša Krista. Je to rovnaké, ako keby som sa vás spýtal, koľko je 3x3. Nemohli by ste povedať, že 3x3 je 3x3. Musíte mi dať odpoveď. Ak sa vás pýtam, aké je to meno Otca, Syna a Svätého Ducha, tak mi musíte dať odpoveď. Nemôžete len opakovať ten problém, musíte dať to riešenie. Peter mal to riešenie, Filip mal odpoveď, Pavol mal odpoveď. Toto je to, čo Biblia hovorí v liste Efežanom v kapitole 4. Jedna viera, jeden Pán, jeden krst. Otec, Syn a Svätý Duch rovná sa Ježiš. Ak bol niekto pokrstený v tom mene Otca, Syna i Svätého Ducha, je pokrstený alebo nie? Ten prvý krst, ktorý sa udial tým spôsobom, ako ste to teraz zmienili, ten sa udial v roku 337. 337 rokov po Kristu, keď Konštantín zomieral, on zavolal niekoho, nejakého biskupa, a on bol tým prvým, kto prijal nejaké kvapky na svoje čelo. A od toho času každý bol pokrstený. Dovtedy teda bol každý krstený podľa cirkevnej histórie, ako to dosvedčuje, v mene Pána Ježiša Krista ponorením. Teraz budeme mať krátku prestávku a potom budeme hovoriť o kresťanstve, náboženstve. Je tak mnoho náboženstiev, a chcel by som vedieť, akého náboženstva ste vy, ale budeme o tom hovoriť potom, čo sa vrátime po reklame späť. Práve som slúbil našim poslucháčom alebo divákom, že mi dovolíte, a dúfam, že mi to dovolíte, totiž som dovolil tým divákom, aby sa pýtali otázky, ktoré by sa chceli vás spýtať, niečo špeciálne, a budem ich vám potom adresovať. Vráťme sa späť ku nášmu rozhovoru. Hovorili sme o kresťanstve, ako sa niekto nadobudne pokoj s Bohom, ako uverí, ako je pokrstený, a potom hľadá nejakú cirkev, nejakú denomináciu. Akú denomináciu, do akej denominácie patríte vy? Ja bol som v luteránskej letničnej denominácii a verím tomu, čo náš Pán povedal. Matúšovi 16. Ja budem budovať moju cirkev. A cirkev Ježiša Krista nie je denominácia. Všetci tí, ktorí sa narodili skrze Svätého Ducha a sú pokrstení do tela Kristovho, oni patria do cirkvi Kristovej. Dnes existuje mnoho denominácií a od dňa reformácie Boh učinil nový začiatok. Prešlo 1000 rokov, počas ktorých neexistovali denominácie, ale bolo prenasledovanie tých 7 krížových výprav, ale od času reformácie nastal návrat späť ku Božiemu slovu a prichádzali stále bližšie a bližšie k Božiemu slovu. Boh použil Lutera a iných, dokonca Johna Smitha, zakladateľa baptistickej cirkvi, a všetkých ostatných mužov Božích. Asi pred 100 rokmi nastalo nové vyliatie Svätého Ducha a po druhej svetovej vojne Boh poslal Williama Branhama s priamým biblickým posolstvom, aby nás priviedol späť ku Božiemu slovu.
Takže v očiach Božích je len jedna cirkev, a to je cirkev Ježiša Krista, a potom mnoho iných denominácií. Ale vo všetkých tých denomináciách každý má právo veriť tak, ako Božie slovo hovorí. Prečo si myslíte, že je toľko náboženstiev? Je len predsa jeden Boh, jedna Biblia, a pritom si tie denominácie všetky navzájom protirečia. Prečo je to tak? To je niečo, čo ma veľmi bolí počas posledných 50 rokov. Keď o tom viem, pretože cestujem a bol som v 155 krajinách a poznám náboženstva, poznám Sikh, náboženstvo Hindu, Buddha, všetky tieto muslimské a iné náboženstva. Ja som kázal v 15 muslimských krajinách. Kázal som v Káhire, kázal som v Damasku, kázal som v Alepe, kázal som vo všetkých týchto krajinách a mestách. A v skutku ma to bolí, ale musím povedať, denominácie a náboženstva sú prekážkou medzi Bohom a ľudstvom. Oni sú prekážkou medzi Bohom a ľudstvom. Preto ja neútočím na náboženstvo, ale prezentujem, predstavujem, a to hovorím, predstavujem, že cesta Božia k nám je naša cesta k Bohu a je len jedno osobné zjavenie Boha na zemi a to je v Ježišu Kristovi, našom pánovi a spasiteľovi. Len on mohol povedať, ja som cesta, pravda a život. Ako som povedal, nie útočiac na nejaké náboženstvo, ale ukazujúc im slovo Božie, cestu ku Bohu s tým výrokom, nikto nemôže žiť večne jedine, že má, že prijal večný život. Je len jeden večný život, ktorý je u Boha a Boh sa zjavil v Kristu a večný život bol nám daný skrze Ježiša Krista, nášho pána a spasiteľa. Vy ste sa nachádzali v kresťanskej denominácii a je medzi nimi mnoho rozdielov a mnoho diskusí o rôznych témach. Prečo si myslíte, že existuje toľko protirečení uprostred tých kresťanských komunít? Áno, ja o tom viem. Som si toho vedomý. Ja k tomu hovorím nasledovne. Ak máte zjavenie Krista a Božieho slova, tak nediskutujete viac. Ak diskutujete, tak nemáte zjavenie. Takže ja každého pozývam, aby bol vedený Svätým Duchom, aby zastavil každý zmetok, aby zastavil každú diskusiu a aby sa modlil, že by nás Boh priviedol späť ku svojmu originálnemu slovu. Zmenili ste cirkev, cirkev Božiu, cirkev Kristovu. Kto patrí do tejto cirkvi? A kde sa ona nachádza? Je tak mnoho denominácií, tak mnoho kresťanov a pritom je len jedna cirkev, ktorú Kristus má. Ktorá to je? Ktoré je to pravé kresťanstvo, tá pravá cirkev? Nuž, dnes máme presne 349 rôznych kresťanských cirkví a denominácií, ktoré sú zjednotené vo Svetovej rade cirkví. Ale ten problém je v tomto, ako ste to zmienili, a to je pravda, len veriaci, ktorí sú znovu zrodení, ktorí prijali Ježiša Krista ako svojho osobného spasiteľa, tvoria telo Krista. Pretože Kristus nie je v denominácii. Kristus je vo svojej cirkvi a všetci tí, ktorí sú znovu zrodení, v každom meste, oni tvoria telo Kristovo. Sú apoštoli, proroci, učitelia, evangelisti. Na základe 1. Korintianom, kapitola 12 a na základe listu Efežanom, kapitola 4. My máme presný Boží biblický vzor, keď sa jedná o novozákonnú cirkev s staršími diakonmi služby, ktoré Boh
dal do svojej cirkvi už od samého začiatku. Takže jeho cirkev je tam, kde on je prítomný, kde je jeho slovo rešpektované, kde Boží duch je v pohybe. Je tak mnoho denominácií a mnoho kresťanov a napriek tomu je mnoho kresťanov, ktorí sa kresťanmi nazývajú, ale ich skutky hovoria inou rečou. Kto je vlastne kresťanom? Ak ste pravé dieťa Božie, nuž to slovo kresťan je spojené s náboženstvom. A ako som povedal, Boh nám nepriniesol náboženstvo a Ježiš Kristus bol ten prvý pomazaný a slovo kresťan prichádza z toho slova Kristus a Kristus je ten pomazaný. Syn Boží, ako syn Boží, on bol ten pomazaný Svätým Duchom. Takže ak my sme znovu zrodení, musíme byť pomazaní Svätým Duchom, aby sme sa stali pravými kresťanmi. Inak sme len kresťanmi podľa mena a nie v skutočnosti. Aké sú Božie zasľúbenia pre jeho cirkev, pre jeho ľud? Tých zasľúbení je mnoho, mnoho zasľúbení. Obzvlášť, ako to stojí napísané v prorokovi Joelovi, že Boh vyleje svojho ducha na všetko telo v posledných dňoch a tieto zasľúbenia sa naplnili. Ale to hlavné zasľúbenie je, ja idem, aby som vám pripravil miesto a potom sa vrátim a vezmem vás, aby ste boli tam, kde i ja som. Toto je časť mojej služby, zvestovať všetkému Božiemu ľudu, že návrat nášho pána je veľmi blízko a že on svoje zasľúbenie dodrží a všetky znamenia času hovoria, ukazujú, že jeho návrat je veľmi, veľmi blízko. Zmienili ste znamenia času a priniesli ste ma vlastne presne tam, kde som chcel byť. Dnes je veľmi, veľmi zaujímavá situácia vo svete, mnoho kríz politické, náboženské a iné. A chcel by som vedieť o Európskej únii v súvislosti s tým, prečo čelíme ako celá zem všetkým týmto krízam. Myslíte, že toto sú nejaké znamenia času, že to je nejaká niečo, čo ukazuje, že tento svet sa blíži ku koncu? Áno, tomu verím, pretože to Božie slovo hovorí v Matúšovi 24, v Markovi 13, v Lukášovi 21. Náš pán hovoril o tom, čo sa bude diať práve pred jeho návratom. O vojnách, o chýroch, o vojnách, o zemetraseniach, všetkých týchto katastrofách, ktoré sa majú diať. A potom v zhrnutí učinil výrok, keď vidíte figovník, že sa vráti späť do života, to je to hlavné znamenie v našom čase. A keď sa pozriete do proroka Hozeáša, kapitola 9, verš 10 v Starom zákone, Boh porovnal Izrael s figovníkom. Takže teraz Židia sa vrátili zo 150 krajín do svojej zasľúbenej krajiny a oni musia v nej byť, pretože tam tí dvaja proroci zo Zjavenia 11 budú mať svoju službu. Oni musia sa nachádzať v zasľúbenej zemi, aby mali účasť na zasľúbeniach, ktoré Boh pre nich dal a preto i my musíme sa nachádzať v zasľúbenom slove pre dnešok, aby sme mali účasť na tom, čo Boh koná práve teraz. A to hlavné zasľúbenie je v Malachiášovi kapitola 4. Ja vám pošlem Eliáša, proroka, pred veľkým a strašným dňom pána. On obráti srdcia, nie hlavy, srdcia ľudu späť ku Bohu. Takže táto prorocká služba sa teraz odohráva, ale krátko sa vrátime k tej situácii.
keď sa jedná o Jeruzalém, keď sa jedná o celý Blízky východ, ak si pozriete knihu Zjavenia, štyria anjeli ničenia sú zviazaní pri rieke Eufrat. A tá rieka začína niekde a prechádza Iránom, Irakom do Perského zálivu. A teraz všetky tie krajiny v okolí Izraela, oni majú len jedného spoločného nepriateľa a to verejne, otvorene hovoria, že potom, čo Izrael bude zničený, príde pokoj. Ale Boh nedovolí, aby sa taká vec stala. Boh dal zasľúbenie, že on zhromaždí svoj ľud v domovskej krajine a toto je jedno z hlavných znamení, že návrat Krista je veľmi blízko. Aké dôležité si myslíte, že je ten národ izraelský v súvislosti s príchodom Krista? Až dodnes je stále platí to, čo Pavol píše v liste Rímanom 11. Ešte stále je opona, je zástera na Izraeli, pretože oni neprijali Krista pri jeho prvom príchode a preto boli rozptýlení medzi všetky národy. A Pavol píše Korinťanom, že len v Kristu táto zástera môže byť sňatá. Takže pred tým, ako Izrael môže uveriť, novozákonná cirkev musí byť dokonaná a musí byť vzatá do slávy a potom milosť Božia prejde na Izrael a oni budú zachránení. Myslíte, že tá finančná kríza má niečo spoločné s návratom Krista a koncom sveta? Nuž, každá kríza, finančná kríza, a oni v skutku sa snažia o všetko, čo môžu, ale tá vec spočíva v tomto. Všetko, čo sa oni snažia, v tom výsledku tej veci je to povstanie rímskeho kráľovstva, tak ako je to v písme, a všetko sa to musí stať tak, ako to napísané v prorokovi Danielovi, keď on hovorí o štyroch svetových kráľovstvách. To posledné je to rímske kráľovstvo a toto musí znovu vzísť a Vatikán musí hrať tú hlavnú úlohu vo všetkých týchto veciach. To vyhlásenie, ktoré bolo učinené, že svet potrebuje svetovú centrálnu banku, nielen svetovú. A to, takže všetko ukazuje na to, že návrat nášho pána je veľmi blízko. Dokonca i nový svetový poriadok je nejakým znamením, že tento starý svet sa organizuje, aby nejakým spôsobom bolo proroctvo Biblie naplnené. Áno, oni sa to snažia učiniť, ale neúspejú, oni neúspejú, ale pán učiní koniec všetkých týchto vecí. A mimochodom, v 2. Tesaloničanom, kapitola 2, stojí, že keď budú hovoriť pokoj a bezpečnosť, vtedy náhle zničenie príde na nich. Takže teraz vo všetkom, či to je svetový poriadok, či je to mierový proces, všetko to smeruje k tomuto, k tejto veľkej jednej veci, zjednotiť všetky náboženstvá, zjednotiť všetky národy a mať tú istú moc opäť, ako to bolo predtým. Ako chápete vzkriesenie? Kedy vzkriesenie a ako nastane? Prvé vzkriesenie nastane na základe 1. Tesaloničanom, kapitola 4, od verša 13. Keď pán sa vráti s výkrikom mŕtvi v Kristu stanú najprv a potom my, ktorí sme nažive, budeme premenení a spoločne budeme vzatí nahor do slávy. Taktiež 1. Korintianom, kapitola 15, sa naplní. Smrť bude pohltená vo víťazstve a my budeme vzatí nahor, aby sme boli s pánom v okamihu a budeme s ním, budeme s pánom na veky. Myslíte, že kresťania budú čeliť veľkému súženiu?
tí, ktorí nie sú účastní prvého vzkriesenia, tí, ktorí nebudú vzatí hore do slávy, oni budú prechádzať veľkým súžením. To je zjavenie, kapitola 7, tá druhá časť. Ale Boh ich ochráni, Boh bude s nimi a oni obmijú svoje rúcha v krvi baránka. Áno. Veľmi zaujímavé. Musíme mať ďalšiu prestávku, ale keď potom budeme pokračovať v našom programe, budem chcieť vedieť viac o vašej službe a o akú máte víziu pre budúcnosť. Hovoril som našim divákom o dlhom čase služby, viac ako 50 rokov ste v službe a v vašom videní vy používate, alebo vízii, používate médiá, používate internet, som zistil, že ste kázali mnohým ľuďom osobne v mnohých cirkvách, ale dnes vidím, že používate médiá, že vysielate svoje programy tu na našom kanále, na satelite. Prečo si vyberáte médiá ako spôsob komunikácie alebo odovzdania zvesti Božej? Z milosti Božej sa Matúš 24 každým spôsobom naplňa. Matúš 24:14. Toto evanjelium kráľovstva bude kázané všetkým národom a potom príde koniec. Takže, aby som to skrátil, a ja sa nadejem, že ľudia tomu budú veriť, ja som prijal priame povolanie od pána 2. apríla 1962. Pred východom slnka som sa skoro ráno zobudil, pripravil som sa pre ten deň a potom som šiel k oknu. Hľadel som von z okna a tá sezóna dažďa pominula a začínal nový deň. Prišiel som späť od okna do izby. Krátko som sa pomodlil a posvetil som deň pánu. A potom som opäť hľadel smerom k oknu a zhora, z pravej strany, zaznel hlas pánov. V nemeckom jazyku tie slova zneli: môj služobník, tvoj čas pre toto mesto, čo skoro pominie, ja ťa pošlem do iných miest kázať moje slovo. V ďalšom okamihu som ležal na koverci pod vplyvom toho hlasu. Nechcem zachádzať do podrobností tohoto poverenia o pokrme a o chodení od mesta k mestu a od krajiny ku krajine. Ale ako sme už povedali, ja hľadím späť na týchto 50 rokov zvestovania pôvodného Božieho slova všetkým národom, so všetkými učeniami, so všetkými zasľúbeniami, tak ako to Pavol hovoril: kážem vám celú radu Božiu. Nie len niečo odtiaľto, niečo odtiaľto, ale celú Božiu radu. Dokonca i v tomto čase mám televízne programy od Austrálie, Nového Zélandu, v mnohých 14 rôznych staniciach na Zemi. Máme programy, aby sme mohli zvestovať Božie slovo. A ďalšia vec je, že každý prvý víkend v mesiaci máme mimoriadne zhromaždenia v misijnom centre v Krefelde a tam to, čo tam v nemčine kážem, je prekladané do 12 rôznych iných jazykov a ten najvyšší počet doteraz bol 999 pripojení, ktorí sa cez internet pripoja, aby počuli to vysielanie po celej zemi, od Číny a Vietnamu, zo všetkých strán prijímame telefonáty a e-maily. Takže z Božieho slova sme porozumeli, že teraz, pred návratom Krista,
My nielen vidíme znamenia času, ale musíme sa pripravovať, musíme pripravovať Boží ľud na ten veľký okamih návratu Krista. A to je Matúš 25. Pre hľa, ženich prichádza, choďte, vidíte na stretnutie s ním. A potom je napísané, tie, ktoré boli hotové, tie vošli na svadobnú hostinu a dvere sa zavreli. Ja to hovorím z celého svojho srdca. Keď som započal túto službu, učinil som zmluvu s Bohom a povedal som, drahý pane, buď so mnou, buď so mnou. A nech každý, kto počuje tvoje slovo z mojich úst a verí ti, prajem si ich všetkých vidieť v sláve. Takže tá posledná zvesť je všetkým národom predkladaná po všetkých jazykoch, dokonca aj teraz v septembri, budem v Číne, budem v Mongolsku, všade Boh otvára dvere a srdcia v rôznych cirkvách, aby mohlo byť zvestované to drahé Božie slovo v tomto čase z milosti Božej. Usmievam sa, pretože zmieňujete všetky tieto krajiny, ale vy už nie ste mladý muž. Ja som učinil jeden výrok, že čas Mojžiša začal, keď bol 80-ročný, a môj čas môže skončiť budúci rok, keď budem mať 80 rokov. Boh to vie, ja som ešte stále tu a ja zvestujem Božie slovo z celého svojho srdca. Aká je vaša vízia? Aká je vaša vízia? Čo by ste chceli dosiahnuť? Aké bude vaše najväčšie uspokojenie na konci vášho života? Tým najväčším uspokojením to som videl v januári 1981. V decembri 1980 som bol v niekoľkých krajinách západnej Afriky a tam som dostal 4 štípance komára alebo čoho. A dostal som maláriu, tropiku a bol som v decembri prinesený do nemocnice. A doktori to vzdali, nebola žiadna šanca, žiadna možnosť na záchranu a dali ma do miestnosti, kde ľudia zomierajú. Jedna zástera opona na ľavo, jedna opona na pravo a ja som už viac nemohol rozprávať, ale chcel som povedať tieto slova. Pane, ako pred tebou stojím v tvojej prítomnosti? A v ďalšom okamihu som bol vzatý von z tohoto tela, pod modrú oblohu. A keď som hľadel napravo, videl som v bielom oblečený zástup, ktorý nikto nemohol spočítať. Všetci boli mladí, všetci boli mladí. Vo vzkriesení, na základe slova Božieho, budeme všetci opäť mladí. A to môžete čítať v slove Božom, obzvlášť v Jobovi, kapitola 33, verš 25. Takže Boh mne ukázal výsledok tých, ten záver tých, ktorí budú zachránení, ktorí budú pripravení, aby boli vzatí, keď sa on vráti. A ja som rád za to. Bude to veľký počet. Boh mi dal veľké privilégium. Mal som na štadiónoch viac ako 20 000 ľudí. Mnoho ľudí počuli Božie slovo a ako som už povedal, teraz dosahujeme národy, ak nie osobne, skrze osobné kázanie a svedectvo, tak skrze rádio, skrze televízne programy a skrze internet. Takže to posledné volanie môže zaznievať a tí poslední tomuto volaniu odpovedajú a povedia, Pane, tu som. Ako máte v úmysle pokračovať v tejto službe počas nasledujúcich 5 až 10 rokov? Úprimne, ja nepočítam už s toľkými mnohými rokmi. My nevieme. Čas, Biblia hovorí, že nikto nepozná dňa ani hodiny, ale trikrát náš Pán povedal v Matúšovi 24, v Markovi 13, a v Lukášovi 21, keď vidíte všetky tieto veci
diať sa, tak viete. Nie snívate, nie predstavujete si, vtedy viete, že je to veľmi blízko, dokonca pred dvermi. Takže z milosti Božej chápeme, že nie je to len blízko, je to veľmi blízko, v každom okamihu by sa to mohlo stať. Ja nesúdim čas, ale využijem ten čas najlepšie, ako viem, až kým sa on nevráti. Keď cestujete do všetkých týchto krajín, prijímajú vás ľudia? Veria vášmu posolstvu? Ako kedy? Ak niekde prídem, nesnažím sa povedať mnoho, aby zostali dvere otvorené i ku druhému kázaniu, pretože ak poviem príliš veľa pri prvom kázaní, tak ľudia povedia, že to bolo príliš veľa, dvere sa zavrú. Závisí to od krajiny, od cirkvi i v tých denomináciách. V cirkvách tí kazatelia majú rôzne názory, niektorí to tolerujú, niektorí to netolerujú, ale to vyvolanie von zároveň sa deje. Mnohí majú programy nejaké televízne a majú show. Myslíte, že je mnoho nejakého show v cirkvi dnes? Nuž, úprimne, je príliš veľa nejakého show, a nielen v cirkách, televízne osobnosti, televízne služby. Keď nejaký muž vezme svoje sako a máva ním a ľudia padajú na zem a on potom hovorí, že to je Boží duch, ktorý je v pohybe. Nie, to je nejaký muž, máva svojim sakom, nie Svätý duch. My musíme byť triezvi a ako som už povedal predtým, ja nesúdim, ale mnohí vybudovali svoje vlastné kráľovstvá uprostred Božieho kráľovstva. Takže mojou službou je, ona je medzinárodná, ona je mimo denominácií a dosahujeme všetkých, aby to posledné volanie zaznelo, aby srdcia boli dosiahnuté. Blížime sa k záveru tohoto programu a chcel by som, aby ste na konci dali, chcel by som vám dať možnosť, aby ste oslovili našich divákov, tí, ktorí sledujú tento program a povedali ste im čokoľvek je na vašom srdci. Teraz? Áno, teraz. Nuž, hľadím na vás, bratia a sestry, dámy a páni, a verím, že môžete veriť, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a na veky. A ak ja môžem povedať tak, ako apoštol Pavol, ktorý prijal priame povolanie do svojej služby a s priamým povolaním je spojená zodpovednosť, ktorú si nikto nedokáže predstaviť. Napríklad pri prvom príchode Krista Ján Krstiteľ mal zasľúbenú službu, pretože pán povedal v Izajášovi, kapitola 40, verš 3, hlas znie na púšti, pripravte sa, pripravte cestu pánu. Alebo v Malachiášovi, kapitola 3, ja pošlem svojho posla pred mojou tvárou, aby pripravil moju cestu. Božie povolanie je spojené so zodpovednosťou, ktorá je väčšia ako tá, ktorú majú prezidenti alebo prezident tejto krajiny. Prezidenti rozhodujú o časných veciach, ale my sme na tomto mieste, aby sme zvestovali vám to, čo je dôležité pre všetku večnosť. A rozhodnutie, ktoré učiníte dnes, si vezmete so sebou kedykoľvek, keď ten váš čas príde. Takže mojou túžbou je, že by Boh vám požehnal a že by toto bol ten deň, ktorý pán učinil pre vás, obzvlášť, že by ste verili, že by ste odovzdali svoj život a povedali, Pane, tvoja vôľa nech sa deje v mojom živote. Boh vám požehnaj a buď s vami. Ďakujem, brat Frank.
V skutku si vážim, že ste prišli do Chicaga a predtým, ako tento program ukončíme, chcel by som sa vás spýtať jednu poslednú vec. Niektorí ľudia vašej zvesti nerozumejú a kritizujú vás. Máte odpoveď pre tých ľudí, ktorí vám nerozumejú a kritizujú vás? S tým nie je žiadny problém. Dokonca i náš pán bol zle porozumený. Je to veľmi dôležité čítať Marka, kapitola 16, a obzvlášť Lukáša, kapitola 24, keď náš pán po svojom vzkriesení bol spolu so svojimi učeníkmi, on im zvestoval, čo povedal Mojžiš, čo povedali žalmy, čo povedali proroci, čo všetko bolo napísané. A potom otvoril ich porozumenie, aby rozumeli písmam. A toto je to, čomu verím. Sa musí diať s každým pravým Božím dieťaťom. Nie diskusie. Je to Pán, ktorý otvára naše porozumenie pre písma, ktoré sa teraz naplňajú. Takže nech milosť Božia je s vami a ja opakujem, nech toto je ten deň, ktorý Pán učinil pre vás. Ja som sem cestoval len za tým účelom, aby som tu bol a vrátim sa. To je poprvýkrát, čo som cestoval niekam, aby som bol len na jednom mieste a potom sa vrátil späť do Nemecka a pokračoval a išiel do iných krajín. Toto je mimoriadny deň pre mňa a verím, že je to mimoriadny deň pre vás. A ak vás na zemi neuvidím, rád by som vás videl pri návrate Krista, nášho pána. Amen. Ďakujem veľmi pekne, brat Frank. V skutku si vážime, že ste prišli do Chicaga.